Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takýto narcis. Predtým, než začneme, si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré vidíte. Ak chcete mať narcis pekný a symetrický, odporúčam vám spraviť si náčrt. Ten si spravíte ako jednoduchú sieť z dvoch kružníc a šiestich čiar. Ak ho nechcete robiť veľmi podrobne, posunte si video približne na 1 minútu. Keď máte sieť hotovú, na menšiu kružnicu nakreslíte do stredu medzi dvoma čiarami vždycky bodku a potom túto bodku spojte dvoma oblúkmi s vrcholom na veľkej kružnici. Postup opakujte pri každej bodke aj vrchole na veľkej kružnici. Vytvoríte tak 6 symetrických lupienkov narcisu. Potom náčrt vygumujte a do stredu nakreslíte malý zubkovaný kruh. Z dolnej časti kvetu nakreslíte dve čiarky ako stonku a môžete vymaľovať. Pohľad spredu máte hotový. Väčšinou sa však na narcisy nepozeráme iba spredu, ale vidíme ich aj z boku. Postup, ako nakreslíte taký narcis, je veľmi podobný tomu, čo sme robili teraz. Ak ste leniví robiť si prepracovaný náčrt alebo si veríte, môžete si spraviť náčrt, ktorý je iba 6 čiar bez tých kruhov a potom dokresliť tie oblúčiky tak ako predtým. Následne ho vygumujte a niekde pri strede si nakreslíte malý oblúčik. Z neho potom urobte dve rovné čiary, ktoré sa od seba mierne vzdialujú. Medzi nimi potom vlnkovanou čiarou nakreslite oblúčik a dorobte ho do oválu. Čiary s lupienkou, ktoré presvítajú, vygumujte. Z bočnej strany narcisu potom nakreslite dve ohnuté čiary ako stonku. Nakoniec stačí narcis vymaľovať. Pomôcť si môžete fotkou vľavo. Dúfam, že sa vám narcisy podarili. Ak sa vám dnes ešte chce kresliť, v popise tohto videa nájdete linky na ďalšie dve videá, pomocou ktorých si budete vedieť nakresliť takýto jarný obrázok. Budem vďačná za like a subscribe a kreslíme zas na budúce. Ahojte!